Áno, viete to vyriešiť. A bez problémov si vy viete nechať schváliť hypotekárny úver vopred. Volá sa to hypotekárny úver na kúpu nešpecifikovanej nehnuteľnosti. Necháte schváliť ten úver vopred, kým ešte nemáte nájdenú nehnuteľnosť, ktorú chcete kúpiť. Po schválení sa to ide podpísať. Je to normálne, že schválený úver, žiadna, že len ponuku mi dajú na papier a potom sa to bude schváľovať. Nie, je to schválené, ale hypotekárny sa úver nebude splácať, ani nebude sa čerpať. Bude sa čakať na nájdenie nehnuteľnosti, ktorú si vy chcete kúpiť. Jedna banka bude čakať 6 mesiacov, iná až 12 mesiacov. Je tam naozaj rozdiel. Nedokáže takto úver schváliť každá banka, aby ste potom neprišli do tej svojej a zistíte, oni vám budú tvrdiť, že sa nedá a poviete, že nejaká Kovačová tvrdila, že sa dá. Dá sa, ale len v niektorých. Pokiaľ necháme to schváliť, prídeme, podpíšeme to, tak od toho podpisu toho schváleného úveru vy máte buď teda 6 alebo 12 mesiacov na nájdenie špecifikovanej nehnuteľnosti. Potom tú nehnuteľnosť, ktorú chcem kúpiť, tam budem dokladovať tej banke, dávajú sa tam 3 veci: občianske preukazy predávajúcich, návrh kúpno-predajnej zmluvy, prípadne rezervačnú zmluvu a znalecký posudok. Je na to teda čas 6 alebo 12 mesiacov, podľa toho, do ktorej banky sa rozhodnem ísť, to už som asi opakovala, ale čo chcem povedať, pokiaľ medzi časom tá pani manželka už pôjde na penku alebo na matersku, je to úplne v pohode. Pretože príjem sa dokladoval na počiatku, keď ešte bola zamestnaná. Potom, keď už sa nehnuteľnosť špecifikuje, už sa nerieši, či je ešte stále zamestnaná, alebo už je na materskej alebo na penke, už to banka nerieši. Takže je to OK. Nenechajte sa dotlačiť do kúpy nejaké, že rýchlo musím. Nie, hľadajte a vytvorte si tam túto časovú rezervu. Keby ste sa čokoľvek konkrétnejšie chceli pýtať k hypotekám, písnite do správy, rada vám pomôžem a všetky moje služby sú bezplatné. Takéto informácie, poradenstvo, prepočty aj konkrétna pomoc s vybavením. Nádherný pozdrav vám posielam. Toť z lavičky v krásnom Prešove. Nie, nerozhodla som sa tu len tak sedieť na lavičke, ale banky mi majú obednejšiu prestávku, takže musím tu čakať, ale vôbec mi to nevadí, lebo je to tu nádherné. Je to tu nádherné, naozaj. Kto by si tu neposadil na lavičke?